Tak, toto je miesto činu. Naša akcia teda v projekte 72 hodín bez kompromisu sa volá príprava na dušičky. Prebieha na cintoríne a v okolí, kde dievčatá zametajú, zbierajú odpadky, hrabú listie a podobne. Zuzka, čo to robíme? Coca-Cola. Ó, fuj. Potom, čo tu máme? No. Energetický nápoj. A čo robíte? Ja zametám. Že vytrhávam ker. Pichľavý ker. Takže je to tu hrozne špinavé a všetko je tu zarastené. Hej. Ale my to všetci upraceme. Rozprávaj. No, ja som zametala. Som sa vystriedala so Zuzkou Hepakovou. No a potom som ešte zbierala odpadky. Teraz som bola po lopatu. A ešte teraz budeme zbierať tam nejaké veci. A čo ste porobili? Mi povedzte. Pohrabali sme listie, pozametali sme listie Pohrabali ste? Som. No, prepáč, on. Áno. Ty si pozametala. Takže Vlado pohrabal listie, Radka pozametala. A Domino, povedz nám, čo si ty urobil za ten čas. Len keca a keca. Ja som napríklad, tu je moja metla. Ja som pozametal prístupovú cestu na cintorín, aby sa tam dalo prejsť, aby ľudia nechodili po listoch. A mal som aj nápad, aby sme obrali tie listy zo stromu, aby nemuseli padať na zem, hej, takže už vidím, že máme tu už aj aplauz. Takže fanklub. Fanklub ide. Já na to mám, si poskočím, tak si vyskočím. Já na to mám, jsem v balíku, a tak mám vše známý. Já na to mám, všechno zaplatím, všechno utrplatím. Já na to mám, přede mnou hned každej hačača. A ty? Ja to robím preto, aby sme tu mali krajšie a čistejšie. Pritom. My máme hovorcu Dominika Čilipa, takže on rozpráva. Akože sa tu jedná. robíme to pre dobrý tento, jak sa to hovorí? Pre dobrý skutok? Nie. Pocit, pre dobrý pocit. A čo s tým dosiahneme? No. Aby sme tu mali pekný poriadok. Áno, aby sme sa cítili dobre. Perfektne. To by sme mali Aby hovoriť sme mali my, čisto. a nie pán kameraman. No prečo? Že rušíme video a odznova. Pre dobrý pocit, aby sme sa tu dobre cítili. Ja pomáham svojmu milovanému národu. Svojmu milovanému národu. A ako, povedz nám. No tak, že triedím listy. A prečo si myslíš, že je 72 hodín bez kompromisu dôležité? Lebo aby ľudia si všimali, že ľudia majú niečo robiť pre naše prostredie životné. Povedz si niečo pekné do kamery. Ako sa cítite potom, ako ste poupratovali celú uličku? Unavene, ale teší ma to. Výborne. Dominik, vyjadri sa. Unavene Áno, sa. vidno to na tebe, veľmi to na tebe vidno. Ale on už Tu je prišiel. vaša... Toto je už také 5. alebo Vreco. 6. vreco, hej. Takže... Výborne, šikovní ste. My už používame fúrik. Ale on už prišiel unavený, Aj. takže... Áno, takže... Ahoj, Domko. Ahoj, Katka. No ďalší, vyjadrite sa. Ako sa cítite po tom, čo máte poupratovanú uličku? Unavene, Vidno to na vás. ale je to dobrý pocit. Dievčatá, ako sa vy cítite po tom, čo ste poupratovali celú uličku? Čo mi bude sa odpovať mozole na ruke. A ako sa cítiš po upratovaní? Veľmi dobre, že je dobré prostredie. Výborne. A unavene? Si unavená z toho, alebo ani nie? No a ty, ako sa cítiš, Veronika, po upratovaní? Ty ešte upratuješ poriadne? Ja sa cítim dobre, ale je to pre dobrú vec. No tak. Áno, super. Raduška, ako sa ty cítiš po upratovaní? Pohodička. Žiadna únava. Andrejka, ty? Dobre. Dobre? Výba? Ty po tom sedení, ako sa cítiš? Dobre. Super. To som rada. Radka ešte pracuje. Čo je? Aj Andrejka. Zuzinka, ešte ty nám povedz, ako sa cítiš po upratovaní dnešnom? Vysilená s nedostatkom energie a mám strašne chudé niečo sladké. Dnes pri tebe Vydržím viac, vydržím stáť, hlavu mám hore, sa nemusíš báť. Vydržím všetko to zlo sveta po tvojom boku. Vydržím viac,
vydržím stáť, hlavu mám hore, sa nemusíš báť. Vydržíme všetko to, čo príde, keď budeme dnes pri tebe. Vydržím viac, vydržím stáť,